Kanadský vzpierač Silverberg výkonom 167 kg o 42 kg prekonal doterajší národný ženský rekord. Môžu za to voľné pravidlá, ktorými sa Kanadský vzpieračský zväz riadi. Športovci súťažia v kategórii toho pohlavia, ku ktorému deklarujú svoju príslušnosť. Nemusia teda podstúpiť úradnú zmenu pohlavia, alebo hormonálnu terapiu, alebo chirurgické zákony. Na to, aby človek súťažil so ženami, počujete, stačí, že sa za ženu bude sám označovať. Silverbergovú účasť považujú mnohí za provokáciu, ostro ho kritizovala najmä doterajšia rekordérka Anne Andres. Najpôvodnejšie na tom ale je, že samotná Anne je trans žena, ktorá podstúpila zmenu pohlavia už pred 20 rokmi. Tak teraz sa v tom vyznaj. Sú takí, že čo majú oboje. No. Pohlavie, no. Ja keď som bol malý chlapec, strašne som túžil poznať to tajomstvo druhého pohlavia, to je normálne, nie? A videl som, že takí tí smelší sa snažili, až to bolo také, by som povedal, dneska by ich zavreli, ale robili to skrátka. A ja som sa pýtal, ako to vyzerá, čo to je zač? A robili si zo mňa srandu tí skúsenejší o rok starší. No to vieš, to je taká rúčka, ako na kufor a tak. A podobne mal som z toho ťažký stres a chcel som mať teda oboje tie pohlavia, aby som bol sebestačný a nemusel by som na nič iného šťakať. No. Ja som pracovala vo fabrike na televízori a dvíhala som obrazovky. Jedna obrazovka vážila 10 kg. Za jednu smenu som ich... No. To bolo dávno. Za jednu smenu som ich zdvihla 100, čiže som dvíhala tonu. No. Každú smenu, tak ja som bola úžasne mocná, svaly som mala. Ja by som vyhrala aj vzpieračskú súťaž, to bolo úžasné. A v tom istom čase ma môj muž požiadal o ruku. A ja som hovorila, dobre si to rozmyslel. Ja mám teraz takú silu, že by som sama sebe nerada dala po papuli. Idiote. Bol som v Thajsku pred pár rokmi a tam som si všimol, že veľa chlapov je tam takých, ktorí chcú vyzerať ako ženy. A samozrejme, je to dosť chudobná krajina, takže nemajú na hormonálnu liečbu, nie je to ešte na chirurgický zákrok. Tak len tak ako opeknejú, vypeknejú sa, vypeknejú, ale zostávajú pri pôvodnom stave. No a môj kolega bol pár mesiacov v Thajsku po mne a rozprával mi zážitok, že raz cestoval v autobuse, oproti nemusí sadla, ale nádherná, krásna Thajčanka, úplne super baba a on celý čas myslel na jedno, nemaj erekciu, nemaj erekciu, nemaj erekciu, ale márne, dostala ju. Musím to, tieto Marianove slova potvrdiť. Iné som chcela, ale toto poviem, lebo presne toto, keď sme boli v Thajsku s mojim mužom, tak si išiel do takého malého mestička, trošku ďalej od nášho hotela, vyskúšať košele, lebo dal si tam šiť nejaké košele a tak išiel si to tam vyskúšať a ide nazad na hotel na tom mopedíku, na tej motorke a za ním taká krásna baba. A ja stojím pred tým hotelom a hovorím si, ktorý tak na 10 minút ho pustím tuto a už si vezie nejakú a bez hamby hovorím, však vie, že ho tu čakám a on prišiel a maminka, nič a jemu povedal, ukáž. A on tak urobil, že šup, hore, suk a dona. A tam bolo vidno, že ako... Že... Ale to sa fakt stalo. A už som sa... Tak som sa tak upokojila už potom, že tak dobre. Aj keď neviem, prečo som sa upokojila. Ja. Ale predsa len taká malá podotázka, mal erekciu? Malá. No ja už, aby som sa bál s tvojim manželom sa u vás objaviť. No, hovorím, že neviem, prečo som sa upokojila. Nie, ja chcel som tiež iné, ale ja to len celé možno uzavriem jednou vetou, nadviažem trošku na to, čo Milan hovoril, že je paradoxné, že najviac tých 71 pohlaví, či koľko ich je, prekáža tým, ktorí veria, že ich jeden Boh má tri rôzne osoby. Áno.